Počkaj. Dobre, no to je... Spawn kill. Sraž, že si ma blokol. Ale ja som to... Pozem. OK. Blik. Ale ako vieš, kde som inak? Neviem. Spadol som. Nie! To bol si ty! To čo je? Ale jasná, zás vieš, kde som kúla. Som ťa videl. A ako si ma videl? Som ťa videl. Koko, dal dostal na piču, strašné. No nevyhral ani jednu mapu, ty koko, iba tie pištolky pojebané, no tie mali byť moje. Ty strašné takto. Dal som hit. Píšťa. Automaticky nie som kurva, môže byť v strede, môže byť pravo, ľavo a hneď vieš. Nabíjal som. Ty si da pravo prešlo. Nie. Ty kokot. Ty čo robíš ty? Sráž, veď na ich leviteľi ju vidujú. Oj. Kde si? Okej. GG. Á, tak vypasujú asi moje, no. Trošku. Na bazie dawno nie.